Ahojte moji zlatí, takže som tu zase ja, dnes je streda. A dnes by som vám chcela predstaviť moje 3 zapletané copy alebo účesy. Dúfam, že sa vám predošlé video páčilo. Dala som si veľa námahy na ňom, aby bolo pekné naozaj. Dúfam, že sa vám páčilo. Dnes by som chcela poďakovať mojej kamarátke Veroniči, že mi dalo takéto úžasné tričko. Ďakujem. Takže mohli by sme aj začať. Takže ja prvé si tam dole cop. Dnes budeme potrebovať kefu, normálnu kefu, alebo hrebeň. Mám tu viacero gumiček, ako budeme potrebovať. Takáto, ešte takáto, dve také. To je jedna taká tučnejšia. Toto je ďalšia ešte do rezervy. A potom mám takúto z tých maličkých, čo sa z nich robia tie gumené náramky, takú som si zobrala, lebo dnes budeme potrebovať, alebo nejakú maličkú gumičku. A takýto štipček tu mám a takúto sponku, takže môžeme začať. Najskôr si dobre prečesajte vaše vlasy. Ja už som si ich dneska prečesávala doskrát, lebo už sa odohodlávam dosť dlho toto video točiť. No a už som na ňo urobila aj fotky. Takže dobre si prečtete vlasy. Niekomu sa moje vlasy nepáčia, niekomu sa im možno, že budú páčiť, neviem. Takže spravíte si vašu cestičku. Ja mám teraz takú akú mám, neviem iba presnú, mne sa nedá presne spraviť. To si tak spravíme, toto takto. Potom nemám tu štýlkový hrebeň, ale tak môžem si s touto špicou spraviť. Spraviť takúto čiarku dozadu, aby ste tu mali takýto prechod. Takýto prechod, aby ste tu mali. Ja si vyčešete hore. A zadné vlasy si dáte to dozadu. Teraz si chytíte toto takto. Tu si zoberiete troši linka vlasov. A ako normálne chcete pliesť, tak si ho rozdelíte na 3 časti. Na 3 časti ho rozdelený a začnete pliesť. A ako sme zvyknutí, tak si tam spravíte priberaný cop. Takže viete ako. Teraz mám dve strany, tuto, takže priberám si aj k tejto strane niečo, aj k tej druhej zozadu. A stred mám stále tuto. Takže teraz zapletieme kúsoček. A teraz priberáme zase niečo na obidve strany. Teraz zase kúsok zapletieme. Zase na obe strany. Vidíte, už sa mi to tak rysuje. Tuto sa začnete brať zo spodu vlasy a začnete nogom dozadu. Smerom. Aby to bolo také troška exotické. Nepríde ten výučas taký veľmi v pohode na pláž, napríklad na nejaký šport. Takže teraz momentálne budeme potrebovať, vidíte, už sa mi to chcelo taký nakročiť až sem. Teraz budeme potrebovať tú maličkú gumičku. Si to rozdelím. Stačí naraz, na dva, tak aby vám to držalo. Toto si tu upravíte, ak sa vám tu niečo nepáči, ale to je taký cop. Dáte všetky vlasy dozadu. A poviem vám, že ja tento účet môj netrénujem. To je tak, snažila som sa nejakú nápadku. Môžete ten cop nosiť takto, s copom, alebo si z toho spravíte takto nejaký taký drdolček maličký.
nech sú také športovejšie. Takto. To je môj top. Nebojte sa, na konci videa tam dám fotky, ako sa mi podarili všetky 3 účasy. Tam mi fotila moja úžasná mama. Ďakujem. A môžeme prejsť k ďalšiemu účasu. Dostanete sa dole. Uj. Mimochodom je tu hrozné počasie. Takéto počasie tu nebolo posledných neviem koľko rokov, ale je to tu hrozné. Som bola teraz vonku, ale som úplne zničená. Sú tam záveje snežné. Hrozné niečo. Zase si spravím cestičku moju, nevydarenú. Tak ako väčšinu mávam. No, teraz sa vám otočím a zaberiem si gumičku. Dám si ten čipček, už sa idem otočiť. Takže dúfam, že to dobre uvidíte. Teraz si zoberete kúsok z tohoto nad uchom. Smerom nad uchom. Kúsok tohto. Aby to bolo tam príjemné spravené. A ak ste pozerali hry o život, tak Katniss Everdeen tam mala takýto sok. Toto najradšej nasietajte do jednoduchý, všade sa tam nosiť, ukážem pomilovček, je naozaj super tento sok. A vy začnete pliesť. Normálne ako ste zvyknutí. Kúsok si zapletieme a potom začneme vyberať. Takto. Bočný. Ku každému bočnému pridám jeden vždy. Ja som zvyknutá tak pliesť, ak ste inak, tak spoločujeme pridávanie. Zvládne to každá baba, alebo každý zvládne taký chalan. Je to zvládne byť ťažké, rýchlo sa to dá naučiť. Ja som sa to naučila za 15 minút. Aby ste videli na mňa. Dobre, co? Zaguntujeme. Sobie gotowi? Tak, ja mám ofinu, som si osvojila, keď som bola menšia. A ako vidíte, stále mi dorastá. Už neviem, čo mám s ňou robiť, lebo mám také kudrnaté vlasy. Ale keď nemáte ofinu, tak to sa môžete normálne pridať do toho copu, ale mám ofinu, mne by to nevyšlo. Takže si to takto zatočím. Takto a tiež to pripnem. No, teraz vám ho ukážem zozadu ten cop. To bolo počítať. No, nič to nie je ťažké, je to naozaj ľahké, je to pekné. Normálne som to zaplietla a naozaj to nie je nič ťažké. Takže dávam si dole.
naozaj vlasy majú v tom cope stabilitu, nemôže sa vám nejako vypadnúť alebo niečo. Je to naozaj dobrý do školy, dobre účesy do školy, do roboty, na univerzitu, na šport, na hocičo. Je to naozaj super. Najradšej ich nosím, aj keď mi mama niekedy nadáva, že prečo si stále zapletám vlasy, lebo mami je myslím dobre. No, a teraz máme konečne nejaký iný, čo nemusíme zozadu pliesť alebo priberané. Toto sa vám možno, že bude zdať ľahké. Takže zase moju ofinu si musím ja oddeliť. Ja mám odstrihnutú, čo som teraz spomenula. Normálne si spravíte na boku cop. Normálny klasický cop, len túto na boku. To dajme tomu si spravím s takouto gumičkou. Normálnou. Tak. Tu si zatočíme. Komu sa to páči, môže to aj takto nosiť, mne sa to veľmi páči, ja to osobne nosím ľadové. Je to tam fajn. Môj zlatý, tento cop, prepáčte, tento cop si chytíte na do polovice celého delíka. Do polovice. A to si vyťahnete. A začnete. Z tejto strany si zoberete, ako to vy chcete, tučnejší alebo užší. Z každej tej rozdelenej strany si zoberete nejaký kúsok vlasu. Najkrajšie je to, keď to berete také isté, ale vám to teraz chcem ukázať. Takže máte takéto dve, z toho si zoberete, také menšie nejaké a prehodíte si ich len. Aby boli takto stríža. Zase si chytíte tento v strede, pritiahnete a teraz ho začnete držať, hej. Z tejto strany dáte sem, chytíte, z tejto strany dáte sem a chytíte, pritiahnete a takto budeme pokračovať až dole. Ani toto nie je nič ťažké. Je to tiež veľmi pekný cop, rybí chvost. Tu sa to volá fiškrétny cop. Ja som zastancom týchto pletených vecí. Aby tu bola takáto čiarka v strede. Veľmi sa mi to páči. Takže prišla som ku koncu tohoto copu. Tu to zase zagumkujeme. A sme hotoví. Normálne. Môžete to nosiť stále. A ďakujem, ak ste si toto video pozreli. Ak ste ma ešte neodoberali, tak je najvyšší čas. Teda samozrejme, ak sa vám moje videá páčia. A budem rada za každý like, mám vás veľmi rada. Na konci ukážem všetky 3 frizúry ešte raz na teda účesy na fotke. A prajem vám pekný týždeň a vidíme sa cez víkend. Ahojte!